Takmer 3 roky vysielania, viac ako 100 televíznych premiér, stovky navštívených miest a chrámov má za sebou grécko-katolícky magazín. Za ten čas sa zmenil nielen obsahovo, ale aj vizuálne. Divákom popri spravodajstve a prehľade aktualít zo života grécko-katolíckej cirkvi umožnil nahliadnúť za múry našich eparchií a chrámov, aby ponúkol kompletný a ucelený pohľad na život v našich cirkevných spoločenstvách. Od svojich začiatkov sa projekt teší požehnaniu našich hierarchov a aj to je pre nás impulzom naďalej rozvíjať jeho mediálne možnosti. V špeciálnom vydaní vám ponúkame prierez najdôležitejšími medzníkmi tohto jedinečného masmediálneho projektu grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku. Grécko-katolícky magazín má za sebou už viac ako 100 televíznych premiér. Obľúbená relácia s duchovným zameraním, ktorá reflektuje dianie celej grécko-katolíckej metropolie Sui Juris na Slovensku, sa vyrába už viac ako 2 roky. Svoje druhé výročie si tvorcovia programu pripomenuli na sklonku minulého roka a počas tohtoročnej hlavnej odpustovej púte v Klokočove sme si pripomenuli 3 roky od rodu myšlienky celého projektu. Je pre nás darom z neba. Týmito slovami otca Marka Rozkoša, kancelára Košickej grécko-katolíckej eparchie, sa pred viac ako 2 rokmi začínalo historicky prvé vydanie grécko-katolíckeho magazínu. Na jeho začiatku bola túžba sprostredkovať veriacím duchovný obsah z prostredia grécko-katolíckej cirkvi, ktorý dovtedy na televíznych obrazovkách chýbal. Ambícia sa premenila na skutočnosť, keď poprvýkrát zaznela na televíznych obrazovkách zvučka novej relácie. Za jej vznikom je iniciatíva kresťanských podnikateľov, ktorí vzali financovanie aj výrobu magazínu na svoje plecia. Vďaka nim má grécko-katolícka cirkev na Slovensku svoju vôbec prvú a pravidelnú mediálnu propagáciu v rozmere vlastnej televíznej relácie. Tá myšlienka, s ktorou prišiel Mišo Lašanda, bola pre mňa priateľná. Nepotrebujeme k životu len peniaze a robotu, ale aj duchovno, ktoré v dnešnej dobe určite je veľmi potrebné, kde médiá sú devastované komerciou a vecami, ktoré vymývajú mozgy nieže mladým ľuďom, už aj všetkým ľuďom. Takže toto je televízia taká, kde sa moderná masmediálna čas toho života, kde aj cirkev potrebuje, aby sa to dostalo do cez televíziu, cez masmedia do rodín, lebo musí sa aj cirkev prispôsobovať. K podpore projektu grécko-katolíckeho magazínu sa v tomto roku pridal aj nový partner zo strany podnikateľov, ktorý obdobne pociťuje potrebu evangelizácie v jej mediálnom priestore. Naša spoločnosť je na trhu 26 rokov. Za tých 26 rokov prešlo cez nás množstvo ľudí. Ľudí, ktorí mali rôzne ťažkosti. Žijú v svojich problémoch ľudských, rodinných. A toto nás viedlo k tomu, že treba pomôcť ľuďom aj po stránke duchovnej, pretože ten smog, ktorý okolo seba máme, informačný smog, ľudia sú neustále ponorení do internetových faktov, do problémov pracovných a ťažko vedia sami rozlíšiť. Preto táto duchovná stránka, tento duchovný program, táto duchovné nazeranie je pre nich mimoriadne dôležité, pretože je to nazeranie aj prostredníctvom odborníkov, kňazov, vzdelaných teológov, laikov, ktorí chodia a týchto ľudí usmerňujú a podporujú. Projekt grécko-katolíckeho magazínu a ostatné podobné
mediálne projekty by nemohli existovať bez podpory mnohých dobrodincov, nadšených ľudí, inštitúcií, ktoré vidia jeho zmysel nielen bezprostrednej informovanosti o dianí v akomsi spoločenstve, ale aj o vytváraní celospoločenských väzieb, ktoré sú mimoriadne dôležité na zlepšenie kvality života všetkých nás. My môžeme hovoriť o tom duchovnom náboženskom rozmere, ale môžeme hovoriť o tom, že každé zlepšenie duchovného náboženského rozmeru je súčasne ale aj zlepšením vzťahov medzi ľuďmi. Je zlepšením kvality života, ktorú môžeme navzájom si pomáhať, zdvíhať. A preto akákoľvek pomoc zo strany kohokoľvek, či už konfesionálne nábožensky zameraného, alebo každého človeka dobrej vôle, ktorý chce podporiť dobrú vec, je preto veľmi vítaná, cenená a zaiste neostane bez povšimnutia jednak v pamäti ľudí, ktorí nejakým spôsobom môžu takto čerpať obohatenie pre svoj duchovný život, ale v prvom rade nezabudne a neostane zabudnutá v tej Božej pamäti. A to je asi to najdôležitejšie. Novinkou pre veriacich sa v druhej polovici roka 2016 stali trvalé živé prenosy z pútnických miest a chrámov našej metropolie. Ponúkli tak možnosť duchovnej účasti na práve prebiehajúcich liturgiách a odpustových slávnostiach všetkým, ktorí sa ich nemôžu osobne zúčastňovať. Ani sa mi nesnívalo, že to k takému niečomu dôjde, že budete môcť toto všetko tak zmanéžovať a že budete môcť ponúknuť taký duchovný pokrm veriacim tejto cirkvi a vôbec katolíckej cirkvi, ktorí potom siahajú. Ale nielen tu na Slovensku, chcem povedať, že odozvy sú zo zahraničia, pravidelné pozeranie či už magazínu, či už tých jednotlivých prenosov z putnických miest. Aj po dvoch rokoch vysielania sa projekt neustále vyvíja. Pôvodne začínal na území Košickej grécko-katolíckej eparchie. Z regiónu sa rozšíril na celé Slovensko a spravodajské príspevky obohatili tiež divácky atraktívne dokumenty. Novinky pre svojich divákov ponúka i naďalej. Od začiatku tohto roka môžu diváci v magazíne vidieť aj príspevky zo života grécko-katolíkov Mukačovskej eparchie. Grécko-katolícka cirkev na Zakarpati žije veľmi bohatým a intenzívnym životom. Mám nádej, že tento grécko-katolícky magazín bude pomáhať prekonávať tie hranice, ktoré boli vytvorené v minulom storočí, ktoré nás podelili, a bude znovu spájať ľudí, ktorí vyšli z tej istej tradície, ktorých spája spoločný spev, melódia Mukačevská, Mukačevské prostopinie, ktorých spája spoločná história, ktorých spája tá cyrilometodejská tradícia, ktorá je veľkým dedičstvom všetkých ľudí, ktorí žijú na Slovensku, ku akejkoľvek by sa denominácii hlásili, ale ktorá nás spája aj cez tú hranicu, ktorá tu je a vytvára z nás jeden ľud Boží, ktorý na rozličných jazykoch oslavuje Pána a teší sa z toho veľkého daru, ktorým je Kristovo evanjelium. Začiatkom tohto roka sa nadviazala spolupráca aj s kňazskými seminármi na oboch stranách východnej hranice. Táto spolupráca je bez pochyby obohatením celého projektu, nielen po obsahovej stránke, ale predovšetkým po stránke praktickej a odbornej.
Mediálny projekt s kresťanským zameraním v tomto roku poprvýkrát realizoval aj priame televízne prenosy so živými vstupmi z viacerých hlavných odpustových slávností našej metropolie. Prostredníctvom nového televízneho portálu sa nám podarilo sprostredkovať prenosy celých púti, vrátane modlitieb, adorácií a pobožností. Tvorcovia grécko-katolíckeho magazínu majú ambíciu ponúknuť divákom aj ďalšie relácie a posunúť projekt ešte ďalej. V posledných mesiacoch prebieha príprava televízneho štúdia a súvisiacich priestorov pre výrobu nových relácií náboženského charakteru. Na prvé z nich sa diváci môžu tešiť už v novom roku 2018. Ja si myslím, že ľudia sú potom hladní. V dnešnej dobe, keď sa zapne rozhlas či televízia, tak vieme, čo tam všetko ide. Ale človek, aby v dnešnom chaose života a v tom zhone, ako si prišiel aj k takému utišeniu, uspokojeniu, tak veľmi rád si mnohí ľudia zapnú práve ten grécko-katolícky magazín alebo tie priame prenosy, pretože to ich uspokojí, to im ako si robí dobre na duši. Teda ich, tak dá sa povedať, také pohľadenie duše, pohľadenie srdca, pohľadenie toho, že ozaj sme veriaci a máme zmysel života a vieme, prečo žijeme.